Dobrý deň, dovolte mi, aby som vás privítal na pôde úradu Banskobystrického samosprávneho kraja na tlačovej besede, ktorú sme avizovali minulý týždeň pred komunálnymi voľbami k téme, ktorou sú eurofondy. Dovolte mi, aby som tu privítal predsedu Banskobystrického kraja pána Mariana Kotlebu, ďalej pani inžinierku Martu Skalašovú, PhD, vedúcu oddelenia SORO, a pani doktorku Katarínu Lutákovú, vedúcu oddelenia sociálnych služieb. Na úvod dám ako vždy slovo pánovi predsedovi. Takže ešte raz pekný deň. Dnešnú tlačovú konferenciu sme zvolili zase z jednoduchého dôvodu vás ako zástupcov médií informovať možno o tej druhej strane, o ktorej sa zase médiá nejakým spôsobom nezmieňujú. Z toho dôvodu, že ja si stále myslím, že úlohou novinára je informovať verejnosť a nie je verejnosť dezinformovať. A aby jednoducho tu neboli zase také páni, že sme nechceli dať informácie, že ste nemali možnosť sa informovať, tak vám chceme dnes predostrieť náš pohľad na vec, respektíve nie náš pohľad, nebude subjektívny pohľad túto veci, predložené faktami, papiermi, dôkazmi. Každý si bude môcť vybrať z toho, čo uzná za vhodné. Ja samozrejme nemám ilúzie o tom, že by ste o tých závažných faktoroch, ktorých sa dnes dozviete, informovali verejnosť, ale to už je vec vášho svedomia a vašej profesionality. Takže poďme pekne postupne k veci. 10.11.2014 boli na oddelenie SORO Banskobystrického samosprávneho kraja doručené listy ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky Ľubomíra Jahnátka o odstúpení od niekoľkých projektov. Konkrétne sa jednalo o 4 projekty z eurofondov, ktoré boli v podstate jeden deň boli zo strany ministerstva nejakým spôsobom ukončené. Listy o odstúpení mali byť následne doručené prijímateľovi, ktorým je vlastne Banskobystrický samosprávny kraj, avšak boli vrátené na ministerstvo, čo znamená, že toto odstúpenie od týchto zmluv zo strany ministerstva nie je právoplatné. Projekty, ktorých sa toto rozhodnutie alebo ktorých sa tieto listy týkajú, respektíve ktorých sa týka odstúpenia od zmluv o poskytnutí nenárodných finančných prostriedkov, sú v podstate dve, čo sa týka nejakých investícií a ciest, a ďalšie dve, čo sa týka sociálnych vecí. Najprv sa vyjadrím k záležitostiach ohľadom projektu povodňových škôl v Revúcej a cesty v Šebovciach. Ide konkrétne o projekty Z221501207-201, modernizácia, rekonštrukcia cesty 3/527-017, Sultán Čebovce 3/050822 Opava za účelom posilnenia vybavenosti územia. Druhý projekt je Z221501207-601, to je likvidácia povodňových škôd v okrese Revúca. V týchto listoch, ktoré Banskobystrickému samosprávnemu kraju adresoval pán minister, sú uvedené 3 dôvody, ktoré v podstate odstupujú od zmluvy o poskytnutí nenárodných finančných prostriedkov. Postupne si môžeme všetky tie 3 dôvody rozobrať. Takže začneme tým prvým. Budem citovať z listu. Nakoľko prijímateľ svojim zavinením nezačal verejné obstarávanie na výber dodávateľ projektu do 3 mesiacov od nadobudnutia platnosti a účinnosti zmluvy o NFP, porušil záväzky vyplývajúce z vecnej a časovej realizácie projektu a nesplnil podmienky a povinnosti, ktoré mu vyplývajú zo zmluvy o NFP. Naplnil tým skutkové podstate podstatného porušenia zmluvy o poskytnutí NFP v zmysle článku 9 odsek 2 bod 2.4 písmeno D a H zmluvy samozrejme. Ja musím upozorniť na to, že celý tento proces, lebo snažíme sa abstrahovať od tej mediálnej kampane. Mediálna kampaň je vašou vecou. Ja chcem argumentovať vecne a musím povedať, že celý ten proces je výsledkom nedôslednosti práce úradníkov na ministerstve, čo v podstate môžem, alebo čo si môžete sami overiť hneď na začiatku. Hneď v tejto citácii je totiž chyba a síce, ak by aj bol tento dôvod skutočne naplnený, o ktorom píše minister vo svojom liste,
tak by nešlo o porušenia ustanovení pod písmenami D a H, ale o porušenie ustanovenia pod písmenom I. To znamená, ak chcem niekomu niečo vytýkať, mal by som v prvom rade sa naozaj pozrieť na to, že čo malo byť porušené. Ale poďme naspäť k tej vecnej stránke samotného problému. Začníme tým projektom Revúcej. Ide o likvidáciu pôvodných škôl v okrese Revúca. Podpis zmluvy o nenávratných finančných prostriedkoch od 28. marca 2014. Zmluva teda nadobudla účinnosť 10. apríla 2014. Prvé verejné obstarávanie na stavebné práce v tomto projekte, kde nám minister vytýka nečinnosť, že sme nedržali termíny, však bolo spustené už 5.9.2013. To znamená, ešte bývalý župan, pán Manka, spustil ten projekt. Prvé verejné obstarávanie vlastne v tomto projekte. Ďalšie verejné obstarávanie, keďže toto bolo neakceptované SOR-om z dôvodu, pani inžinierka vám to bude vedieť lepšie z dôvodu porušenia legislatívy. Ďalšie verejné obstarávanie v tomto projekte bolo spustené 14. apríla 2014. To znamená, keby aj to prvé obstarávanie nebolo spustené, tak obstarávanie ďalšie bolo spustené 4 dní po nadobudnutí účinnosti zmluvy. Takže ja nevidím tam dôvod hovoriť o nejakej nečinnosti, ale poďme ďalej. V podstate 15.9. bolo spustené, 14.4. bola vlastne dokumentácia odovzdaná na kontrolu SOR-om, tak je, áno, tu sa mi to trošku pomenilo. A 23.7. nám SOR oznámilo, že túto dokumentáciu neakceptuje z toho dôvodu, že úrad pre verejné obstarávanie našiel v týchto dokumentoch pochybenie zákona. Preto sme 2. septembra 2014 spustili druhé verejné obstarávanie, pretože napriek tej kampani, ktorá hovorila o tom, že ja nechcem eurofondy všetky, my sme o tieto projekty mali záujem, pretože sú to projekty, ktoré majú naozaj poslúžiť ľuďom v kraji. Dostanem sa neskôr o tom, teda k tomu, o aké projekty záujem nemáme, pretože ja som už na začiatku hovoril projekty, za ktorými niečo vidno, o tie záujem máme, ale projekty virtuálne, ktoré nemajú priniesť ľuďom nič, iba majú očerpať peniaze a vopchať ich do tých správnych vecí, tak jednoducho tie projekty podporovať nebudeme. Takže 2.9.2014 sme vo veci likvidácie pôvodných škôl v okrese Revúca spustili druhé verejné obstarávanie, ktoré v súčasnej dobe stále beží. A momentálne je v takom stave, že máme 6 ponúk, ktoré sa v súčasnosti vyhodnocujú a bude nasledovať samozrejme elektronická aukcia. Takže z tohto titulu nechápem, o akej nečinnosti sa v liste pána ministra hovorí. Poďme ďalej, poďme si ale pozrieť na projekt opravy cesty Suchan-Čepovce. Podpis zmluvy o nenávratných finančných prostriedkoch bol vykonaný 19.12.2013 pánom županom Mankom. V podstate deň predtým, ako som ho vystriedal od funkcií. Zmluva nadobudla účinnosť 1. januára 2014. Prvé verejné obstarávanie na stavebné práce bolo spustené 10.5.2013. Čiže zase, ešte pred nadobudnutím účinnosti zmluvy. 12.2.2014 bolo toto obstarávanie zrušené zase rozhodnutím Úradu pre verejné obstarávanie. 25.3. Čiže 12.2. a 25.3. Mesiac aj ďalšie. Žiadne 3 mesiace. Lehotaj 3 mesiace. 25.3. bolo vyhlásenie druhého verejného obstarávania. Avšak toto sme 28. sami ako orgán obstarávací zrušili z toho dôvodu, že sme našli pochybenia v dokumentácii, ktoré boli spôsobené vtedajším vedúcim oddelenia implementácií investičných projektov. A musím podotknúť, vzhľadom na tie otázky, ktoré tu od niektorých z vás padli na tej poslednej tlačovej besede, že ako ja vnímam obsadzovanie
niektorých postov mojimi ľuďmi, keď to musím tak povedať, tak musím povedať, že človek, ktorý spôsobil závažné pochybenie v tomto projekte, v tomto verejnom obstarávaní, bol človek z pôvodnej garnitúry. A dnes v podstate môžem povedať, že doplácame na to, že som tých ľudí nevymenil viacerých. Je to jednoducho tak. Takže 17.4.2014 napriek všetkému sme vyhlásili tretíkrát verejné obstarávanie v tejto veci. A 21. augusta 2014 bola dokumentácia k verejnému obstarávaniu odovzdaná na kontrolu na oddelenie SORO. To nám však 28.8. oznámilo, že túto dokumentáciu nebude akceptovať. A preto sme 29.8. museli zrušiť aj toto verejné obstarávanie z toho istého dôvodu, ktorý sa neskôr ukázal v rozsiahlej korešpondencii medzi vedúcim oddelenia implementácie investičných projektov a našim právnym oddelením. Preto sme 17.9. vyhlásili 4. verejné obstarávanie, ktoré momentálne beží. A súčasný stav v tomto projekte je taký, že máme 11 ponúk a zajtra, to znamená piatok, má vlastne byť, alebo teda bude elektronická aukcia. Viacej podrobností nejakých by vám tomu potom, alebo odborných odpovedí na vaše prípadné odborné otázky je pripravená pani inžinierka ako vedúca oddelenia SORO odpovedať do detailov, takže bude priestor aj na to. Ja sa vám snažím zhrnúť tú genézu, že jednoducho naozaj o nejakej nečinnosti tam ťažko hovoriť. Dokonca, pani inžinierka, potom som vás poprosil, že by ste spomenuli aj tú zásadu dvakrát a dosť, aby bolo zrejme všetkým, že k porušeniu žiadnej zásady nedošlo z našej strany. Poďme na ďalší bod, ktorý v podstate v liste ministra bolo argumentované a odvodňované to zrušenie tých projektov. Budem citovať, keďže prijímateľ neinformoval riadiaci orgán pre regionálny operačný program o dôvodoch svojho konania a naplnil tým aj skutkovú podstatného porušenia zmluvy o NFP podľa článku 9 odsek 2 bod 2 bodka 4 písmeno I, to je už to písmeno I, ktoré tam som spomínal vyššie všeobecných zmluvných podmienok. A tu, v tomto prípade zase je trošku problém znova v liste, pretože konkrétne toto pochybenie, keby aj nastalo, tak o toto pochybenie hovorí písmeno H. Dobre? Je to možno nepodstatné, ale hovorí to o tom, že ak ministerstvo chce niekoho školiť, tak by mali si najprv spraviť poriadok na vlastnom pôde. Budem citovať ten článok 9, odsek 2, bod 2.4 písmeno H, všeobecných zmluvných podmienok, poskytovanie nepravdivých a zavádzajúcich informácií, respektíve neposkytovanie informácií v súlade s podmienkami zmluvy zo strany prijímateľa. To je ten bod, ktorého sa to malo týkať. Ja však na túto výčitku zo strany ministerstva musím povedať, že tie informácie, všetky relevantné informácie ohľadom práce na tých projektov poskytujeme nie ministerstvu, pretože ministerstvo ani nemá z akého titulu od nás tie informácie žiadať. Tie informácie poskytujeme oddeleniu SORO, ktoré je v podstate ako keby delegovaným alebo predloženým orgánom, ktorý v tejto veci ministerstvo zastupuje. Takže pani inžinierka vám to môže povedať zo svojho pohľadu, ja jednoducho, alebo môžem vám konkrétne povedať, príslušných termínov sme predložili monitorovaciu správu, čo je dokument, ktorý vyslovene je vyžadovaný monitorovacia správa. Takisto obstarávateľ komunikoval pri kontrole verejného obstarávania. Predpokladám, že všetky tieto veci si budete chcieť overiť, pani inžinierka je vám k dispozícii. A tá komunikácia prebiehala nielen elektronicky formou mailov, ale aj písomne, čiže sú o tom doklady, sú o tom záznamy. Prijímateľ, to je Banskobystrický samosprávny kraj, nemal dôvod, ale ani povinnosť informovať ministerstvo ako riadiaci orgán, pretože my sme štandardne spolupracovali s oddelením SORO. Ideme na tretí bod. To je zase tá istá zmluva, samozrejme článok 9, 2, bod 4, písmeno D, všeobecných podmienok. Porušenie záväzkov vyplývajúcich z vecnej alebo časovej realizácie aktivít projektu alebo nesplnenie podmienok a povinností, ktoré prijímateľ vyplývajú zo zmluvy, najmä nezabezpečenie verejného obstarávania. Neviem, či podľa mňa ani nie je potrebné opakovať, že jednoducho tie verejné obstarávania sme realizovali sme ich naozaj v takých
tesných termínov, ako to len bolo možné. A budem len citovať vyjadrenie oddelenia SORO. V projekte nie sú oddelením SORO pre regionálny operačný program vnímané ako problémové, keďže prijímateľ Banskobystrický samosprávny kraj realizuje implementáciu projektov v zmysle zmluvy o poskytnutí nenárodných finančných prostriedkov a nie sú dodnes známe žiadne skutočnosti, ktoré by pre tieto projekty znamenali, alebo pre realizáciu týchto projektov znamenali riziko, ktoré by mohlo ohroziť ich úspešnú realizáciu. Oprávnenosť aktivít, to znamená termín ukončenia projektov, je nastavený na 36.2015. Dobre, ešte veľmi krátko by som to na úvod teda tejto problematike zhrnul. V rámci implementácie týchto projektov, to sú výzvy bod 1, bod 5.1 regionálneho operačného programu, Banskobystrický samosprávny kraj, to som už zase overil, nejako nezaostáva za inými samosprávnymi krajmi v Slovenskej republike. V súčasnosti sa v týchto projektoch vykonávajú verejné ustarávania v Nitrianskom samosprávnom kraji, v Košickom samosprávnom kraji a v Trnavskom samosprávnom kraji. Takže aj z tohto môžete aj sami vidieť, že dokonca ani nie sme v nejakom časovom sklze alebo v nejakej časovej tiesni. Taktiež musím povedať, že mne ako predsedovi Banskobystrického samosprávneho kraja ani mojim kolegom a spolupracovníkom nie je známe, že by v týchto troch krajoch došlo teda k odstúpeniu zo strany ministerstva od týchto zmluv. Vy ako novinári sa možno k tomu dostanete skôr ako ja, takže ja o tom zatiaľ neviem. Ďalší a z môjho pohľadu dosť závažný problém, čo sa týka samotnej oprávnenosti toho listu samotného z ministerstva, je to, že samotný list, celý list bol skoncipovaný a odstúpenie od týchto zmluv o NFP bolo zrealizované priamo riadiacim orgánom, čo je v tomto prípade ministerstvo, bez vedomia nášho oddelenia SORO, ktoré v podstate má v tejto veci ministerstvo zastupovať. Čiže musím povedať, že napriek tomu, že ide o projekty, ktoré sú implementované v rámci opatrenia 1 regionálneho operačného programu, tak, a sú teda administrované, z princípu administrované našim oddelením SORO, tak oddelenie SORO bolo v tejto veci ministerstvo úplne odignorované. To znamená, proste mne to z tohto pohľadu prípada ako čisto účelová záležitosť, ale samozrejme to je môj osobný názor, ale jednoducho, keď doteraz to niečo fungovalo nejakým spôsobom a zrazu sa obíde jeden celý medzičlánok a nikto sa nepýta na informácie, na spätnú väzbu, tak potom je to ťažko rozprávať o nejakom inom ako účelovom konaní. A pre vašu informáciu musím povedať, že generálny manažér SORO pre regionálny operačný program Banskobystrickom samosprávnom kraji po preverení všetkých týchto skutočností, o ktorých sme sa dneska rozprávali, ale samozrejme na odbornej a podrobnejšej úrovni, ktoré sa týkali týchto predmetných projektov a samotného odstúpenia od zmluv o poskytnutí nenárodných finančných prostriedkov, v podstate tie listy včera obidva vrátil ministrovi. Čiže z nášho pohľadu jednoducho sme tie výčitky nemohli akceptovať. Je tu potom také prehlásenie oddelenia SORO, ktoré môžem v podstate ako predseda kraja prečítať aj ja. Oddelenie SORO pre regionálny operačný program Banskobystrického samosprávneho kraja sa nemôže a nebude vedome podieľať na nelegitímnom, netransparentnom, diskriminačnom a pre prijímateľa poškodzujúcom konaní riadiaceho orgánu. Generálny manažér v liste riadiaci orgán upozornil, že v prípade implementácie týchto projektov by mal postupovať, teda riadiaci orgán by mal postupovať štandardným spôsobom, ako pri ostatných projektoch implementovaných v rámci decentralizovaných opatrení regionálneho operačného programu. Dodržiavanie zmluv a pravidiel by malo byť jednoznačným princípom fungovania. A bez ohľadu na to, koho si obyvateľia zvolia za predsedu kraja. Teraz by som chcel trošku
trošku sa vyjadriť tým ďalším dvom projektom, pretože, ako som už spomínal na začiatku, ako to určite viete, dňa 10.11.2014 boli ako keby mávnutím čarovného prútika v podstate zastavené 4 projekty súčasne. 4 projekty, z ktorých 2 projekty som vysvetlil. V ďalších 2 projektoch z našej strany nemohlo dojsť k podpisu zmluvy, zopakujem to znova 1000-krát, aby to bolo znova uvedené na svetlo Božie, pretože podpísaním zmluvy bez rozpočtového krytia by som porušil zákon a ja jednoducho vedome zákon podpísať nebudem a zákon porušovať vedome nebudem. A poslanci samosprávneho kraja, ktorí presunuli svojim vlastným rozhodnutím peniaze určené na spolufinancovanie 2 projektov týkajúcich sa sociálnych služieb v Ladomerskej Vieske a v Slatinke, svoju chybu doteraz, svoje rozhodnutie doteraz nenapravili, to znamená, ja doteraz nemám tie peniaze, doteraz nemôžem legálne podpísať tie projekty, doteraz mám zákonnú prekážku na to, aby som to spravil. Takže toľko z mojej strany k tomu dôvodu, prečo som doteraz tie projekty nepodpísal. A teraz sa dostanem k jadru celého tohto problému. Jadru problému, prečo v Banskobystrickom kraji boli zastavené v jeden deň, to, že to bol týždeň pred komunálnymi voľbami, nemusí hrať vôbec žiadnu úlohu. Prečo boli zastavené 4 projekty súčasne? Je to veľmi jednoduchá vec. Určite si všetci spomínate na tú aféru s CT predráženým v Piešťanskej nemocnici, kde národ začal byť nespokojný, čo sa tu dejú, aké kšefty, aké biznisy pre vybraných ľudí, následne tie zmeny personálne, ktoré sa udiali. A ja musím pred vami všetkým povedať, že to je len čerešnička na torte korupcie a klientelizmu v tejto republike. A práve to, že ja som sa rozhodol proti nezmyselným a absolútne zbytočnému vyhadzovaniu peňazí, daňových poplatníkov, peňazí zo štátneho rozpočtu, bojovať za každú cenu, tak to je jednoducho príčinou zastavenia týchto projektov. Možno teraz niektorí sa spýtate, ako je to možné. Jednoducho budem argumentovať. Máme tu 2 listy od pána ministra Ľubomíra Jahnátka, ministra pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, z ktorých jeden sa týka projektu v Slatinke, druhý sa týka projektu v Ladomerskej Vieske, kde jednoducho nám oznamuje, že teda ministerstvo pôdohospodárstva nepodpíše zmluvu s Banskobystrickým samosprávnym krajom. Tým pádom v podstate akože nebudú peniaze na rekonštrukciu týchto zariadení. Ale na to, aby sme pochopili, prečo zrazu ministerstvo sa takto prudko rozhodlo v jeden deň ukončiť 4 projekty, musíme si zalistovať trošku do histórie a konkrétne sa musíme dostať k dátumu máj 2014, kedy mi boli, tu máme, áno, bol to 2. májový týždeň 2014, kedy mi boli predložené na podpis tzv. Zmluvy o spolupráci, ktorých cieľom malo byť zabezpečenia, školenia sociálnych kompetencií zamestnancov DSS Slatinka, DSS Ladomerská Vieska. A teraz som zvedavý, koľký z toho niečo dáte. Teraz možno trošku realitu toho. Každé jedno v hodnote 1 000 000 eur. My sme si tú zmluvu o tom školení prešli a jednoducho ja som zmluvy o školení zamestnancov za 1 000 000 eur na každé jedno zariadenie sa rozhodol nepodpísať, pretože som to videl ako čisté tunelovanie prostriedkov štátneho rozpočtu a čisté tunelovanie prostriedkov a fondov Európskej únie. Konkrétne, o čo ide? Ide o to, že v podstate tento projekt, nazvem to projekt, inak sa neviem to nazvať, pretože tá zmluva o spolupráci je výsledkom
zmluvy o poskytnutí národného finančného príspevku medzi Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodín Slovenskej republiky, ktorú za Ministerstvo sociálnych vecí, práce a rodín podpísal minister Richter, a prijímateľom Fondom sociálneho rozvoja, ktorú za Fond sociálneho rozvoja podpísala docentka, doktorka, magisterka Alena Bašistová, PhD, generálna riaditeľka. A na základe toho bola vlastne vytvorená zmluva o spolupráci medzi Fondom sociálneho rozvoja a Banskobystrickým samosprávnym krajom, ktorej predmetom bolo zabezpečenie poskytovania školenia v predmete sociálnych kompetencií zamestnancov týchto zariadení, každé za 1 000 000 eur, s tým, že spolufinancovanie tohto projektu z prostriedkov štátneho rozpočtu bolo vo výške 15%, to znamená 150 000 eur na každý jeden projekt. Na jeden aj na druhý. Teraz rozmýšľajte spolu so mnou, ak máte tu záujem. Ak máte niekto záujem naozaj o boj proti korupcii a predaženým veciam v tejto republike, rozmýšľajte so mnou. Ak ste tu preto, aby ste zase napísali, že Kotleba robí iba zlé, je to na vás, ale ja jednoducho chcem vám dať objektívne informácie. Môžete si to všetci samozrejme overiť. Pre vašu nejakú istotu poviem, že ide o číslo zmluvy 004/2014-IZ-4.0/V a o zmluvu 005/2014-IZ-4.0/V, kde jednoducho k tomu máte priložené zmluvy o poskytnutí národného finančného príspevku, aj tie vám môžem čísla dať. Ide o číslo zmluvy Z2712013030401 a to druhé bude podobné, rozdiel tam bude v jednom čísle, takže ešte raz Z271201303053401. V tomto projekte je veľmi taká zaujímavá položka počet vyškolených osôb. Projekt sa týka školenia zamestnancov týchto zariadení. Veľmi zaujímavá vec je, že napriek tomu, že ide o dve úplne odlišné zariadenia, ktoré sa rozsahom, počtom budov, všetkým možným líšia, tie projekty sú 100% totožné. 100% totožné. Úplne rovnaké. Ako keď študent vytlačí zbornú druhú kópiu, len tam zmení názov z Ladoberskej Viesky na Slatinu. Úplne totožné. V obidvoch prípadoch je počet vyškolených osôb, cieľová skupina vyškolených osôb 400. Zaujímavé je to z toho pohľadu, že v DSS Slatinka je zamestnancov, ktorých sa školenie týka, 47. A v DSS Ladoberská Vieska je zamestnancov, ktorých sa týka školenie 28. Z toho jednoduchým prepočtom si môžete všetci vypočítať. Vyškolenie jedného zamestnanca DSS Slatinka pri realizácii tohto projektu by vyšlo na 21 276 eur na jedného človeka. Pri DSS Ladoberská Vieska je to 35 714 eur na jedného človeka. Takže ja keď si dám všetky tieto veci dokopy, ja jednoducho vidím takú vec. Kotleba nám nepodpísal kšefty za 2 milióny eur, na ktoré sa tešili školiace agentúry. Môžete sa pozrieť, ktorí z poslancov Národnej rady Slovenskej republiky figurujú v rôznych školiacich agentúrách. Kotleba nepodpísal školiace projekty za 2 milióny eur, kde sú veľmi zaujímavé napríklad platy pomocných projektových manažerov. Pozrite si to sami. Tak my mu nedáme 4 projekty pre samosprávny kraj. Z tohto titulu mňa zaráža už iba posledná vec a už skončím na dnes, dám slovo kolegom. Ministerstvo zastúpené ministrom Jahnátkom nám oznámilo, že odstupuje, alebo že nepodpíše zmluvy na tie 4 projekty, ale doteraz nám neprišlo žiadne oznámenie o tom, že z dôvodu našej nečinnosti niekto odstupuje od týchto školiacich projektov. To znamená, teoreticky dnes by som stále mohol podpísať školiace projekty na 2 milióny eur, napriek tomu, že ministerstvo sa už vyjadrilo, že o projekty na rekonštrukciu tých zariadení samotných nám už nepodpíšu. Ja už neviem, či treba ešte nejaký očividnejší
príklad toho, jednoducho, ako to v tejto republike funguje. A preto som na začiatku hovoril o tých projektoch, o tom, že za ktoré som a ktoré odmietam. Pretože ak by z nejakého projektu sa spravila cesta Suchá-Čebovce, je to dobrá vec pre všetkých. Pre kraj, pretože nejakí ľudia tu získajú prácu pri tej rekonštrukcii. Pre ľudí, pretože sa zlepší dopravná dostupnosť toho územia. Proste jednoducho, nedá sa tomu projektu nič vypnúť. Ale ak máme či z fondov alebo zo štátneho rozpočtu dávať peniaze na takéto veci, kde školenie jedného zamestnanca vedie 35 700 eur, tak jednoducho to s tým sa v živote nikdy nevieme stotožniť. V živote nikdy. A z toho dôvodu ja to neberiem inak ako akt politickej pomsty jednoducho. Či sa to niekomu páči alebo nie. Takže taký môj pohľad na vec. Poprosím ešte pána Beličku, ktorý tu je nielen ako hovorca, ale ako člen predstavenstva regionálnej správy ciest, aby ešte trošku objasnil tú situáciu ohľadom cesty Čebovce-Suchá, pretože on sa tomu venuje podrobnejšie ako ja. Ja by som ešte k tej veci chcel dodať to, čo hovorí pán Jahna, takže sa nekonalo. Sám som bol členom, ktorý bez práva výberu komisii pri dvoch obstarávaniach, ktoré sa realizovali tu už počas nového vedenia. Celý čas neboli výhrady k tomu, že by niečo takéto malo nastať. Problémom teraz nie je to, či tie eurofondy budú alebo nebudú, ale tá neskutočne zlá rozbitá cesta, ktorá teraz vedie do Čeboviec, kde novinári, bulvári ju fotia a obvinujú z toho predsedu alebo súčasné vedenie BBRSC. Potrebujem sa k tomu vyjadriť kvôli jednej veci, totižto predchádzajúce obdobie bola slabá zima, tá cesta vtedy v takej miere nedevastovala, tá devastuje vtedy, keď je silná zima, ale tá cesta v tej miere, tak ako je poškodená, že je tankodrom, sa nepoškodila za súčasných 9 mesiacov, kedy je pán predseda vo vedení alebo kedy sme vo vedení spoločnosti BBRSC. Čiže to bol akt, ktorý dlhodobo tá cesta bola deštruovaná už 4 roky. Lebo z môjho hľadiska, keď sa na to dívam, a som podpredseda predstavenstva BBRSC, keď si zoberieme z ekonomického hľadiska, eurofondy sú transfery, nie je to systémové riešenie. Jediné, čo tu v súčasnosti je systémové, a neplatí to len na správu ciest, že systémovo sa nehávajú uvádzať majetky, či už štátu, regionálnej alebo miestnej samosprávy, do deštrukcie, aby sa v havarijnom stave mohli čerpať transfery nesystémové eurofondy. Čiže či už tieto eurofondy získame alebo nie, budeme môcť tú cestu dávať dokopy až po zime a je to veľká škoda. Túto cestu za 3 roky do tohto stavu dostalo bývalé vedenie. Môžem vám to potvrdiť aj tým, že osobne som bol s pánom predsedom na stretnutí starostov miestneho regiónu, boli sme v Čebovciach, kde bolo 27 starostov. A išli sme na túto cestu služobným Tuaregom, lebo nám odporúčili neísť tam ani iným autom. A aj ten služobný Tuareg mal problém, keď sme došli do tých Čeboviec. Takže to bolo vo februári. Čo robilo bývalé vedenie? Tu sa jednoducho systematicky deštruje majetok do havarijného stavu, aby sa čakalo na nesystémové transfery eurofondy. Čiže toto je stav, ktorý tu funguje. Ako sa s tým vysporiadame, budú musieť rozhodnúť poslanci vo svojom rozpočte. Ale ten stav, ktorý je bulvári, fotený, hrozná derava cestu, za to nemôže ani pán predseda, ani súčasné vedenie. Ten stav je tam 3 roky. A 3 roky sa do tej cesty neinvestovalo s tým, že sa čakalo na eurofondy, ktoré nie sú systémom riešením. Čiže my budeme hľadať aj vôbec systém, ako riešiť takéto cesty, lebo eurofondy tu do roku 2004 neboli a po roku 2020 to asi zase nebudú. Čiže vrátiť sa do toho normálneho stavu, no bude to veľká úloha. Sám vám neviem odpovedať na to, ako to teraz bude. My sa ešte budeme snažiť, aj tu ako vedenie podniku, aj ako BBRSC, aby sa zvrátil ten stav, ktorý pán minister neoprávnene nám napísal v dopise, ale vravím ešte raz, tá cesta nie je záležitosťou 9 mesiacov. To mal len kúsok rozumu, tak to pochopil len o tom, čo sa neprejde. Tá cesta bola taká,
už keď sme prišli do tohto kraja. Ďakujem, ja ešte vám chcem zhrnúť jednu malú taký podnet alebo postreh povedať. To sa všetko zlé na niečo dobré. Táto situácia, respektíve to, že sme sa rozhodli z nich na tlačovej besede, bola dobrá v tom, že som sa dostal, som si preštudoval tieto projekty o školení a po ich preštudovaní a konzultácii s kolegami som nadobudol presvedčenie, že najlepšie, čo v tejto veci môžeme spraviť, je podať podnet na OLAF z toho dôvodu, že jednoducho sa nám nezdá normálne, aby niekto takýmto spôsobom rozhadzoval peniaze. Čo je OLAF? Kontrolný orgán Európskej únie Úrad pre boj pre poškodzovanie záujmov Európskej únie. To je skrátka. Jedna vec je, že vlastne je tam 1 700 000 európskych peňazí, ktoré sú samozrejme aj našimi peniazmi, pretože my sme tiež odvádzame prostriedky do Európskej únie. A druhá vec je tá, ale to je mimo OLAF samozrejme, že tam je v podstate 300 000 eur zo štátneho rozpočtu. 300 000 eur sa malo dať na školenia, kde na jedného zamestnanca 21 alebo 35 000 eur. Ja sa jednoducho pýtam, že či štátny rozpočet, čo tam povedať, čo má toľko peňazí, aby sme tých 300 000 nevedeli už lepšie. Či sa za 300 000 eur, čo nie je málo peňazí, čo 9 miliónov slovenských korún, nedá spraviť niečo viac. Či sa za to radšej nemohli kúpiť, alebo naplánovať kúpenie bytov pre nejaké sociálne slabé rodiny, alebo čokoľvek iné, ako ich vyhodiť do vzduchu na virtuálny projekt. A že to je virtuálny projekt, tak o tom nám hovorí ďalší dokument, ktorý síce nie je priamo spojený s tým, ale ktorý je príkladom. 28. septembra 2009 až 9. októbra 2009 na úrade Banskobystrického samosprávneho kraja prebehlo ďalšie takéto exkluzívne školenie. To školenie sa nazývalo Vzdelávanie zamestnancov Banskobystrického samosprávneho kraja v aplikovaní rodovej rovnosti v praxi. Tréning základných vedomostí, teoretický prehľad a tréningový manuál. Za toto sme zaplatili všetci daňoví poplatníci 93 000 eur za školenie 64 zamestnancov. To znamená, za školenie rodovej rovnosti, vedel by som preto nájsť aj iné označenia, ale budem sa držať toho, čo je napísané. 64 zamestnancov za 95 000 eur, 1453 eur na jedného človeka. Ja sa nečudujem, že v našej republike na nič nie sú peniaze. Tam milión, tam 90, tam CTčko. Proste, kým sa tu jednoducho nezačne všetko riadiť normálne, zdravým rozumom, tak tie peniaze nebudú. Z mojej strany asi všetko. Pani inžinierka, chcete ešte niečo dodať zatiaľ, či potom ako reakcia na tie otázky? Nech sa páči. Tak, skrátka, povedali ste, že tu zrejme nie je celkom jasne o tom OLAFe. Uvažujete o podaní, je to isté, že podáte to na ten OLAF? Povedali ste to tak, že mi z toho to nebolo úplne jasné. No isté je to, že si k tomu a podmienkam tej zmluvy budúci týždeň sadneme so všetkými kompetentnými a možno aj s nejakými externými ľuďmi. Prejdeme si to znovu a keď naozaj tam nájdeme možnosť, že by jednoducho tam bola cesta alebo možnosť, že by to spĺňalo podmienky na podanie na OLAF, tak vypracujeme podanie. Lebo mne sa to, no ja to jednoducho nechápem. Možno je chyba od mňa. Nech sa páči. Chcem sa vám dopýtať, tie dva projekty, ktoré sa týkajú tej DSS, tie sú už teda úplne pase, alebo čisto teoreticky, ako ste sa ešte rozprávali s pani poslankyňou Lašákovou, kedy v decembri zásadní poslanci presunuli tých 200 000 eur z rezervného fondu, ešte by bola tá šanca vlastne na to, alebo je to už úplne pase? Čo sa týka zo strany BBSK, tak v podstate, ak by došlo k presunu finančných prostriedkov a ja by som tie zmluvy podpísal, tak teoreticky mi ešte aj ten termín stihnúť možno. Ako
Akože teoreticky sa to stihnúť dá, ale jednoducho minister sa tu jasne a bez akýkoľvek pochybnosti vyjadril, že ministerstvo a riadiaci orgán nám tie zmluvy nepodpíše. Čiže vlastne je vôbec zmysel toho presúvať do výsledky v decembri? Otázka, toto je zase skôr asi otázka na pána ministra Janátka. Toto nie je otázka na mňa. Ja neviem za ňu rozhodnúť ani povedať. Viete, my môžeme preto spraviť, že čo bude v našich silách, hlavne tú Slatinku, lebo, ako som povedal, tie technické problémy v Ladomerskej Vieske stále pretrvávajú, ale tá Slatinka by v podstate sa akože spustiť mohla. Ale to je to, zase nesprávne človeka sa pýtať, a ja som dnes malý pán na to, aby som o tom mohol Že vlastne vôbec nevíš, aká bude reakcia na tie listy, ktoré si vrátili späť. Nič. Neviem, možno pani inžinierka, ktorá sa uverila. To je vlastne tak, že listy o odstúpení od zmluvy sa vrátili ministerstvu pôdohospodárstva, len ktoré sa týkali ciest Revúca a Suchančerovce. Lebo v týchto dvoch projektoch bola podpísaná zmluva o poskytnutí NFP z obidvoch strán a tie zmluvy aj nadobudli účinnosť. A ako povedal pán predseda, 10.11. minister doručil listy o odstúpení od zmluv, pričom žiadny z dôvodov nebol naplnený. Preto Banskobystrický samosprávny kraj ako SORO listy nepreposlal prijímateľovi, ale ich vrátil na riadiaci orgán s tým, že vzhľadom na to, že tie dôvody vlastne sú nepravdivé, tak ich vraciame späť. Ladomerská Vieska je iný prípad, lebo tam je celé opatrenie 2.1 rok implementované priamo ministerstvom, čiže oni si to riadia sami, je tam vzťah priamo ministerstvo prijímateľ a tam podľa mojich vedomostí zmluva nebola podpísaná o NFP a tam vlastne minister listom odstúpil od rozhodnutia. A tam nebolo nič vrátené. To vrátenie listov sa týka len ciest, rekonštrukcie ciest druhej a tretej triedy. Toto je v podstate jednostranný úkon zo strany ministerstva. V podstate nám oznámilo, že nepristúpi k uzatvoreniu zmluvného vzťahu medzi Banskobystrickým samosprávnym krajom a ministerstvom pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky. Pán Dodovák, môže strašne veľa sa toho tu narozprávať naozaj analyticky. Keby sme to teda shrnuli, vy teda tvrdíte, že ministerstvo pôdohospodárstva v tých listoch, ktoré vám poslalo, kláňa zavádza, skúsme to tak nejak zrozumiteľne jasne, nehovorí pravdu. Ja si myslím, že pani inžinierka pred chvíľkou povedala úplne stručne v jednej vete to, čo ja som vám detálne vysvetlil na faktoch, aby to nebolo, že som si vymýšľal na faktoch. Jednoducho ani jeden z troch dôvodov, ktoré ministerstvo uvádza ako dôvod, nie je pravdivý. Jasnejšie sa to asi nedá. Prosím? Pozor, zase dvoch, treba to rozdielať na Čebovce a Revúca je jeden prípad. To sa týka tých troch dôvodov a nepravdivosti dôvodov. A Ladomerská Vieska a Slatinka, to je druhý prípad, tam v podstate nám oznámili, že k žiadnemu podpísaniu zmluvy nedôjde. Ešte ak môžem, ešte druhá vec, to čo ste hovorili, že je to akt pomsty, teda je to iba vaša nejaká dedukcia a máte na to nejaké naozaj relevantné dôkazy, lebo spojenie ministerstva práce, sociálnych vecí, ministerstva pôdohospodárstva, samozrejme tá istá strana a tak ďalej, ale sú to v podstate len vaše domnienky. Áno, je to môj názor, že podľa môjho názoru ide o politickú pomstu. My sme im nepodpísali školenia za 2 milióny eur, oni nám nedajú zmluvy na rekonštrukciu zariadenia. Nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, teda vy ste štatutár kraja. Rozprávate o tom, že je to akt politické pomsty, obvinujete ministerstvo, obvinujete poslancov, myslím v tom druhom prípade. Neobvinujem. Povedali ste, prepáčte, dohovorím. Nie, lebo zase už potiaľ trošku, ako obvinujem poslancov? Povedali ste, že oni neschválili 200 000 alebo ich rozpočte presunuli. Doteraz áno, nepresunuli na srdce peniaze. Chcem sa opýtať, čo ste ako štatutár tohoto kraja za 11 mesiacov urobili preto, aby boli úspešné tieto projekty, o ktorých vy hovoríte, že proste pochybilo ministerstvo, neviem kto, pretože od začiatku, ako ste nastúpili do funkcie, prepáčte, poviem to veľmi otvorene, vytvárate tú atmosféru proti Európskej únii. Nie je pravda. Vy ste povedali, pán Belička, že eurofondy nie sú systémové opatrenia. Takže čo ste urobili vy? A vás sa pýtam, pán Belička. Ak nie sú eurofondy systémové opatrenia, hovoríte, že cesta, ktorú spravuje
BBRSC má jami, neviem, 3 roky, tak sa pýtam, aké systémové opatrenie bol projekt, ktorý ste urobili pre nezamestnaných za 400 000, či tie peniaze nemohli ísť aspoň na zaplatanie tej cesty. Prepáčte, ja poviem. Toto sa chcem spýtať. Takže otázka, čo ste urobili za 11 mesiacov, preto aby kraj dostal eurofondy a vy na BBRSC, aby tá cesta bola upravená. To je všetko. Odpoviem najprv ja. Za 400 000 sme urobili projekt zamestnanosti, ktoré sme už ušetrili na soli. Na nákupe posypovej soli. Tam bolo čiste ušetrený oproti bývalému vedeniu 460 000. Čiže z rozpočtu kraja sme neminuli ani o euro navyše a zamestnali sme 75 ľudí, asi 16 obciach. To je 45 cigánov. Na koľko? 45 cigánov Na prácu mesiac. Na približne 6 mesiacov. Teraz vám to z hlavy nepoviem, keby som bol vedel, tak sa na to pripravil. Čo sa týka systémových opatrení, my sme, ja nie som minister Jahn, tak ja som nezastavil neoprávnenie tieto eurofondy, kde my teraz hovoríme, že diali sa výberové konania. Keby sa boli zamestnanci ministerstva pozreli na úrade pre verejné obstarávanie, tak by zistili, že tie výberové konania bežia od januára. Oni tvrdia vo svojich dopisoch, že rušia zmluvu na eurofondy kvôli tomu, že sme nespustili výberové konania. Čiže poviem vám na rovinu klamu. Niekto dostal príkaz, zrušil to a nebol schopný sa pozrieť ani na vestník úradu pre verejné obstarávanie, lebo by všetky tie verejné obstarávanie tam videli. A nemali sme prečo riešiť tie systémové opatrenia, tak ako sme to vyriešili. Napríklad teraz na Červenej skale sa tam robili 3 úseky po 500 metrov, lebo sa predpokladalo, lebo všetky termíny dodržujeme, to vám povie pani Skalošová, pani inžinierka Skalošová z Osora, že tam nebol dôvod na to, že by sme to neurobili. Čiže to nebolo našou vinou. Zastavil to minister Jahňatek a neoprávnil. Teraz sa kvôli tomu vraciam dopis. Čiže nepýtajte sa ma, aké sme robili systémové opatrenia, keď v útorok príde dopis od Jahňatka, ktorý zastaví 4 projekty v jeden deň. 2 ešte nepodpísané a 2 podpísané. Takže nepojďte do hrušky s orechami. Tých 460 000, ktoré sa ušetrilo pri tom, že sa sol kúpila na komoditnej burze, pritom vám musím povedať, že Národná diaľničná spoločnosť ten istý mesiac s dopravou do nášho kraja kúpila tú istú sol za 141 € bez DPH. Čiže chodí jedna Tatrovka z jednej bielej kopy, preváža sol ku nám a chodí druhá Tatrovka z inej štátnej spoločnosti a prevádza o 100% drahšiu sol, ktorú podpísali na 4 roky, teda na 3 roky, kde rozdiel medzi nami je 3,7 milióna eur a keď to urobili v 8 krajoch, je tam rozdiel 32 miliónov eur. Čo to nejaké jedno CT za milión? Keď sa pýtate. Nech sa na toto pozrú novinári Martinsa a Jojka, že niekto jeden mesiac nakúpil sol o 100% drahšie, ako sme nakúpili my na Gobergsovca a podpísali na 3 roky. Tam môže byť rozdiel 32 miliónov eur. Takže týmto sa zaoberajte. Pán Tomák, poviem aj ja, lebo bola otázka priamo na mňa. Čo sme spravili preto, aby to bolo úspešne zrealizované? Neviem, či mám znova, pretože tu... Ja som sa práve konkrétne osobne, ja som nezaujímal teraz... Veď, ale nechajte ma dohovoriť. Neviem, či znova mám zopakovať, aké všetky kroky sa spravili preto, aby projekty Suchán, Čebovce a Revúca boli úspešne zrealizované, to je jedna vec. A druhá vec, možno naozaj, že chyba sa stala v tom, že som veril niektorým ľuďom, ktorí tu ostali po bývalom vedení a teraz niektorých bodoch na to doplácam. Takže to je zase odpoveď na tú vašu konkrétnu otázku. A vždy sa dalo spraviť viac, určite sa dalo spraviť viac, ale kto nič nerobí, nič nepokazí, nie že by sme niečo pokazili. Ale vždy sa môže nájsť niekto, kto bude niečo kritizovať, ja to beriem, v poriadku, na to sme tu. Ľudia kritizovať môžu, my použijeme argumenty na to, aby sa obhajovali. Ja s tým nemám žiadny problém. Ale kritika a demagógia sú dve rozdielne veci. A jednu vec, ale možno zodpovedať, čo sme spravili. Spravili sme to, že sa to prestalo kradnúť. A to, že sa prestali neefektívne využívať zdroje verejných financií na všetkých. Vy môžete povedať, že zamestnanie 75 ľudí je neefektívne vyhodený peniaz. Neefektívne vyhodený peniaz to bol vtedy, keď to čo do súkromného vrecka cez predraženú sol.
Tí ľudia, ktorí 6 rokov nemali robotu a dostali aspoň na pol roka prácu a zistili, že vedia pracovať a nemusia byť kúsená úrad práce, tí by vám to veľmi rýchlo vysvetlili, pán Tomán. Veľmi rýchlo by nám to vysvetlili, len by som sa bál potom, či by ste sa ešte vrátili do Banskej Bystrice, pretože tí ľudia im doteraz robotu nedal nikto. A boli tu aj také hlasy, že my sme tie peniaze tým ľuďom dali nie preto, že sme im chceli pomôcť, ale že som si chcel robiť propagandu. Tak keď si toto niekto myslí, tak nech sa skúsi vžiť do života tých ľudí. Choďte za tými starostami, v ktorých obciach tí ľudia dostali robotu a povedia vám, že BVRSC našlo robotu pre ľudí, ktorí nechcel dať robotu nikto. A teraz je jedno, či to boli bieli alebo cigáni. A ak niekto toto považuje za vyhodené, vymrhané peniaze, tak potom sme asi na úplne odlišnej úrovni chápania potrieb spoločnosti a jednoducho ten rozdiel sa tam nejakým spôsobom nezmení. Vy ste povedali, že áno, že mohli sme tie peniaze podľa vás dať na opravu cesty v Čebovciach. Keď to skalkulujem, tak z vlastných zdrojov, z tých 400 000 by nám vyšlo viac. Možno 3,5 km tej cesty. A je otázka, čo je priorita? Čo je viac? Dať 3,5 km cesty do akého takého poriadku? Alebo dať prácu a nádej na slušnú existenciu 75 ľuďom, ktorí majú len tú smolu, že nie sú v žiadnej štátnej firme, kde sa môžu nabaviť na predráženej soli, že neboli zahrnutí do projektu školenia, kde je plat pomocného projektového manažéra 66 000 eur za 32 mesiacov na skrátený pracovný úväzok, to znamená nejakých 2000 dačov ku platu mesačne. Jasné, tí ľudia majú smolu, narodili sa na zlom mieste, nie sú v tej správnej spoločnosti a potom, keď im niekto dá prácu, tak ho ešte vykričí. Čo robia teraz? Prosím? Čo robia teraz? Teraz nerobia nič, pretože poslanci na ich zamestnanie nevyhradili ani korunu. Všetky peniaze, ktoré sme do toho dali, boli z našich usporených zdrojov. Nie som Superman, aby som si nafúkoval peniaze, nie som ani americká vláda, aby som si tlačil peniaze a ani si o tých peniazoch sám nerozhodujem, viete. Môžem ešte aj otázku k TVS, ja by som sa vás chcel, pán predseda, opýtať, že aká bola vaša snaha o komunikáciu a spoluprácu s ministerstvom dopravy v prípade aspoň tých dvoch projektov tej cesty a ešte toho projektu, ktorý bol spísaný, čo sa týka tých povodňových škody. No, ja vám to môžem povedať toľko, že tam nebol priestor na nejaké priame rokovanie. Pre nás zastupuje a zároveň ministerstvo zastupuje oddelenie SORO. To znamená, pani Žerka vám môže povedať, čo všetko sa spravilo, ale jednoducho tam je určitý mechanizmus, ktorý nemôžeme obchádzať. Viete, ja keby som išiel priamo za ministrom, to je v podstate to, že úplne odignorujeme sprostredkovateľský orgán. A to je vlastne výsledkom tej ignorácie toho orgánu, je napríklad ten list. A teraz priamo pôjdete na ministerstvo? No my sme ministrovi napísali, že sa s tým nemôžeme stotožniť. Konečne vám to budem citovať. Budem citovať list adresovaný Ministerstvu vodohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, prievozka 2B 825 Bratislava. Budem citovať. Listy ministra Lubomíra Jahnátka, ktorý odstupuje od toho zmluvu o poskytnutí nelegálnych finančných prostriedkov, považujeme za nelegitímne, keďže ani jeden z uvedených dôvodov pre odstúpenie od zmluvu o poskytnutí NFP nenastala informácia o nekonaní prijímateľa, ktorý minister uvádza v liste, sú neodôvodnené. Ale stretnúť sa nemáme. No, viete, ak má minister na stretnutie výsledok, minister je ten, ktorý v tej veci spravil prvý krok a z nášho pohľadu spravil podľa mňa chybu a ak teda minister prejaví ochotu o to rokovať, že čo ďalej s tým môžeme robiť, on ma musí pozvať na stretnutie do Bratislavy. Nemôžem mu ja povedať, pán minister, príďte na minerálku do Banskej Bystrice, o tom sa porozprávať, pretože my sme náš názor vyjadrili jednoznačne týmto listom. Ešte koľko bolo tých pomocných projektových? Pán Ražda, kľudne si môžete tú zmluvu celú vyžiadať od nás, dám na celú kopiu. Ak chcete dám na to teraz. Tak to som ako veľmi rád, lebo nemusíte to hľadať, ja to tam naštudujem, len tým Ale pozor, to je originál, toto vám nemôžem dať. Preto práve, že by som dal kopiu. To je originál. tak potom by som dostal. Vedúci metodického tímu, len tak pre ďalšiu zaujímavosť, dobre? Vedúci metodického tímu 66 560 eur. Ak sa vám zdá, že máte dobré plat, tak si to prehodnite.
Koordinátor metodického tímu 64 000 eur. Expert pre oblasť sociálnych služieb 20 825 eur. Expert pre oblasť podporovaného zamestnávania 20 825 eur. Vytvorenie dokumentácie, implementácie projektu 7 000 eur. Supervízor 49 500 eur. No čo, no povedzte tie ceny ľuďom v Bystrickom kraji, ktorí žijú z minimálnej mzdy a môžeme sa čudovať, že sa dostanú nejaké sociálne pokoje. A ja by som sa inak nečudoval, lebo jednoducho niekto tu daje, bojí sa robotu za minimálnu mzdu a niekto, kto je privilegovaný a vie sa vhodne narodiť, tak dostane na skrátený pracovný úväzok, to znamená pri vyrobení dostane 66 000 eur za 32 mesiaca. Posledná vec, tento projekt, aby by bolo jasné, tento projekt, keď vy nepodpíšete, tak sa nemôže realizovať BPSK nijako. Pani doktorka, skúste to byť možno. Ja som sa chcel ešte opýtať, ja som pýtal pomoci ministerstva na tie termíny tých obstarávaní, lebo to bolo vyhlásenie aj v marci. A on povedal, že vlastne platné sú iba tie septembrové, keďže tie predchádzajúce ste sami zrušili, takže ako to vypadá vnímať. Na to by mohla pani spravodajka. Riadiaca dokumentácia týkajúca sa vlastne regionálneho operačného programu a v podstate sa tá zmluva o NFP hovorí, že prijímateľ je povinný zahájiť proces verejného obstarávania do najneskôr do 3 mesiacov od účinnosti zmluvy o poskytnutí NFP. Je to vlastne definované tak, pretože vlastne začatie procesov stačí, keďže mnohokrát verejné obstarávanie trvá o mnoho dlhšie a nie je to za vynením samozrejme verejného obstarávateľa. Čiže vlastne za konanie vo verejnom obstarávaní sa považuje jeho zverejnenie. V oboch prípadoch vlastne bolo verejné obstarávanie zverejnené ešte pred účinnosťou zmluvy a z nejakých dôvodov vlastne zrušené. V Revúcej vlastne to verejné obstarávanie prvé bolo aj ukončené a vlastne v zmysle podmienok bolo ukončené pred podpisom zmluvy s víťazným uchádzačom, pretože vtedy je celá dokumentácia z VO daná na kontrolu v prípade ciest na Soro pre rok a až po akceptovaní zo strany Soro pre rok a výzve, že sa môže podpísať zmluva s víťazným uchádzačom, k tomu vlastne dochádza. Keďže v rámci toho obstarávania Revúca sa tam našli pochybenia, tak vlastne bolo VO neakceptované a prijímateľ má možnosť verejné obstarávanie zopakovať. Tá podmienka dvakrát a dosť, ktorú vlastne pán predseda spomenul, je práve o tom, že vlastne na kontrolu môže prísť jedno verejné obstarávanie, v prípade, že sa neakceptuje, má prijímateľ právo ho zopakovať a opätovne predložiť na kontrolu. V prípade, že je akceptované, podpíše sa zmluva s víťazom a projekt sa realizuje. V prípade, že by ani druhé verejné obstarávanie nebolo akceptované z dôvodu porušenia zákonov, tak to je to druhýkrát a dosť a vlastne tretíkrát už verejné obstarávanie nemôže realizovať, respektíve nie, ak si nárokuje nenávratný finančný príspevok z fondov Európskej únie. Takže vlastne v Revúcej verejné obstarávanie bolo vyhlásené, bolo dané na kontrolu, bolo neakceptované a v zmysle všetkých platných podmienok verejný obstarávateľ vyhlásil druhé verejné obstarávanie, ktoré teraz beží a keď skončí, bude opätovne dané na kontrolu. Ak bude dobré, projekt sa realizuje, ak bude zlé, tak to samozrejme už nie je možné. Nie je to možné z prostriedkov Európskej únie. Ak sa kraj rozhodne to financovať z vlastných prostriedkov, tak je to na ich rozhodnutí. Pri Sucháni Čebovce vlastne takisto verejné obstarávanie bolo zahájené pred podpisom zmluvy o NFP, avšak rozhodnutím Úradu pre verejné obstarávanie bolo toto obstarávanie zrušené. Bolo zrušené bez toho, aby k nám vôbec prišlo na kontrolu. Následne verejný obstarávateľ opätovne zverejnil vlastne verejné obstarávanie. Vzhľadom na to, že sa zmenili okolnosti, ho zrušil a vyhlásil tretie verejné obstarávanie,
ktoré dotiahol do konca, predložil k nám na kontrolu. Bohužiaľ tiež bolo konštatované porušenie zákona, takže bolo neakceptované a teraz robí opätovne verejné obstarávanie. Ale takisto nebola porušená podmienka dvakrát a dosť, pretože verejné obstarávanie sme kontrolovali len raz a raz sme ho neakceptovali, čiže keď prijímateľ opätovne dokončí verejné obstarávanie, môže ho predložiť na kontrolu a platí to, že ak bude v poriadku, projekt sa realizuje, ak v poriadku nebude, tak sa nemôže realizovať z prostriedkov fondov. Takže podľa nášho názoru SORO, prijímateľ konal, pretože konal. Posudzovali sme samozrejme aj dĺžku medzi dvoma vyhláseniami, či nie je neprimerane dlhá. Myslíme si ale, že ak sme im my verejné obstarávanie zrušili neakceptáciou kvôli porušeniu zákonov, je logické, že on nemôže obratom vyhlásiť verejné obstarávanie, ale je v jeho záujme tie pochybenia odstrániť a tými súťažnými podkladmi, ktoré nie sú jednoduché, sú rozsiahle, lebo ich súčasťou je návrh zmluvy s víťazom a výkaz výmer, takže a hlavne, keďže vie, že je to jeho posledná šanca, tak tie súťažné podklady si potreboval dať do poriadku a v podstate od nášho neakceptovania o mesiac ho zverejnil, čo nepovažujeme za dlhú lehotu. Je to primeraná lehota na odstránenie nedostatkov. Čiže pre nás platí, že prijímateľ koná, počkáme, kým predloží dokumentáciu na kontrolu. Sledujeme samozrejme jeho konanie aj v rámci vestníka, aj v rámci komunikácie priamo s prijímateľom, takže vidíme, že nie je to v stave nejakého zámerného nekonania alebo zdržiavania. Prebieha štandardne v zmysle lehôd daných zákonom. Prepáčte, môžem by sa veľmi úplne z dôvodu času budete ešte otvárať nejaké nové témy, lebo máme uzavierku, čiže to, čo ste chceli zhruba. Dobre. Ale pán Skopec, čo poďte u nás? My sme v rámci štruktúry súčasťou úradu, sme jedno z oddelení úradu, ale odborne na zriadenie ministerstvo pôdohospodárstva a hospodárstva. Dobre, z našej strany asi všetko. Ďakujem pekne za pozornosť. Uvidíme, čo sa verejnosť toho